Dolnokubinskí rybári cez víkend ukončili rozmiestňovanie plašiacich prvkov proti kormoránom. Marek Plančo v sobotu ráno spolu s 2 ďalšími dobrovoľnými ochrancami prírody ťahali šnúry nad hladinou rieky Oravy v Zábreží a na Kňažej. Lokality si rybári vyberajú s jasným cieľom. Toto musíme vždy žiadať od ministerstva životného prostredia a tam sú doslova vyčlenené určité úseky. Tie úseky sú vlastne zimoviská rýb. V zime sa vlastne ryba stiahne, lebo zajedno už skoro vôbec nepríjma potravu. Doslova ako keby medveď, keď sa uloží na zimný spánok, tak sa stiahne do tej hlbokej vody, má tam proste kľud, a oddychuje a čaká, až kým príde jar. Ťahanie šnúr ponad hladinu toku je preventívnym opatrením proti nežiadúcim vplyvom kormoránov. Šnúry sú rozmiestnené v 20-metrových odstupoch, pričom reflexná páska visí meter nad vodou. Kormorány takto nemajú dostatok miesta na prílet ku rieke a ich lov rýb je prakticky nemožný. Kormorán potrebuje zjesť pol kila rýb denne. Z toho popri tom ešte kilo zhruba poraní a tá ryba vlastne uhynie. Keď ho niekto vyruší, tak to, čo zjedol, musí vyvrátiť, aby mohol zlietnúť a musí žrať znovu. Šnúry na plašenie kormoránov sú takto naťahané v 9 lokalitách od Medzibrodia po Istebné. Pláne s reflexnými páskami nezostávajú nad hladinou rieky celý rok. Ich preventívny účinok je povolený vždy od začiatku januára do konca marca. Po tomto termíne budú musieť rybári plašiace prvky opäť demontovať.